Prajem dobrý deň a zároveň vás chcem týmto privítať na Dni otvorených dverí Farmaceutickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Rada by som vám porozprávala niečo o našej fakulte, o tom, kto sme, aké možnosti štúdia vám ponúkame a prečo by ste si mali vybrať práve nás. Sme farmaceutická fakulta a už asi tušíte teda, o čom sa budeme rozprávať a čo sa u nás bude dať študovať. Treba podotknúť, že toto všetko nie je len o vydávaní liekov v lekárni. Farmaceut je osoba, ktorá pomáha vyvíjať a syntetizovať lieky, vyrábať ich a dávať ich do konkrétnej liekovej formy. Skúmame vlastnosti liečiv, správne uvoľňovanie lieku v organizme, fyzikálne a chemické vlastnosti liekov, takisto kontrolujeme správne dávkovanie, aby sme pacientov nepredávkovali alebo naopak nepoddávkovali. Všetky tieto oblasti sa počas štúdia u nás naučíte. Na našej fakulte si môžete vybrať z 3 študijných programov, 2 ponúkame v slovenskom jazyku a 1 je v anglickom jazyku. Poďme sa teda pozrieť na jednotlivé programy podrobnejšie. Ako prvý si predstavíme bakalársky študijný program zdravotnícke a diagnostické pomôcky. Jedná sa o prvý stupeň štúdia, štúdium trvá 3 roky a uskutočňuje sa v dennej forme. V tomto študijnom programe získate vlastne rozsiahle znalosti o materiáloch, o technológii výroby a o využiteľnosti zdravotníckych a diagnostických pomôcok v preventívnej a v liečebnej zdravotníckej starostlivosti. Po skončení tohto štúdia sa stávate odborníkom pre zdravotnícke a diagnostické pomôcky. Vo fialovom kruhu môžete vidieť, dokedy je potrebné poslať prihlášku na štúdium a nižšie sú uvedené podmienky prijatia. Prvé 2 body sa vás vlastne týkajú vtedy, keď chcete byť prijatí na štúdium bez prijímacích skúšok, čiže musíte splniť buď prvý alebo druhý bod. Ak podmienky teda nespĺňate, tak to vôbec nevadí, kľudne si pošlite prihlášku a zúčastnite sa prijímacích skúšok. Prijímačky zabezpečuje spoločnosť SCIO a podaním prihlášky vlastne získavate nárok na jednu prijímaciu skúšku zadarmo. Ak sa vám nebude páčiť váš výsledok, skúšku môžete opakovať a zaráta sa vám váš najlepší výsledok. Treba však povedať, že každú opakovanú skúšku si už potom platíte, nárok na bezplatnú skúšku máte teda len jednu. Podľa poradia úspešnosti vás teda potom príjmeme na štúdium. V zahraničí aj u nás chýbajú experti pre túto oblasť a preto má náš študijný program zdravotnícke a diagnostické pomôcky veľmi dobrú východziu pozíciu a skvelú budúcnosť. Absolventi bakalárskeho štúdia sa môžu zamestnať v oblasti zdravotníctva, ktoré sa zaoberajú zdravotníckymi pomôckami alebo v špecializovaných oddeleniach, ako sú napríklad oddelenia centrálnej sterilizácie alebo diagnostiky. Stávate sa vlastne kľúčovými zamestnancami vo farmaceutickom priemysle, ktorý má na starosti zdravotnícke a diagnostické pomôcky. Môžete byť súčasťou regulačných autorít, kontrolných orgánov alebo rôznych úradov, kde sa registrujú zdravotnícke pomôcky. Samozrejme sa môžete zamestnať aj vo výdaniach zdravotníckych pomôcok a distribučných spoločnostiach. Sme farmaceutická fakulta, takže pochopiteľne dá sa u nás študovať aj farmácia. A toto je konkrétne farmácia v slovenskom jazyku, je to teda spojený 1. a 2. stupeň štúdia, čiže študujete 5 rokov a po 5 rokoch dostávate titul magister a výučba je dennou formou. Vo fialovom kruhu môžete vidieť, dokedy treba poslať prihlášky, no a dole zase sú podmienky prijatia. A znova to isté, čiže prvé 2 body sa vás týkajú, ak chcete byť prijatí bez prijímacích skúšok, no ak to nespĺňate, vôbec nevadí, pošlite si prihlášku a pôjdete na prijímacie skúšky, zase organizuje ich SCIO a budete teda písať test všeobecných študijných predpokladov biológie a test z chémie. Znova platí to isté ako u bakalárov, vlastne jediný rozdiel tam je, že píšete navyše tú chémiu. Magisterský študijný program v anglickom jazyku je takisto farmácia, čiže je to štúdium rovnocenné ako štúdium farmácie v slovenskom jazyku. Jediný rozdiel tam je ten, že toto štúdium je spoplatnené a teda vyučuje sa v angličtine. Vo fialovom kruhu vidíte teda, dokedy treba poslať prihlášky. No a tuto prijímacie skúšky nezabezpečuje spoločnosť SCIO, ale zabezpečuje si ich fakulta sama. Na to, aby sme vás prijali, potrebujete dostatočne ovládať anglický jazyk, potrebujete úspešne absolvovať 2 testy z biológie a chémie a ešte potrebujete úspešne absolvovať pohovor s členmi komisie pre prijímacie konanie vrátane lektora anglického jazyka.
Ako farmaceut sa môžete zamestnať okrem lekárne v rôznych oblastiach našej spoločnosti. Sú to hlavne klinické pracoviská, ktoré zabezpečujú pre pacientov lieky v správnej dávke a kontrolujú interakcie. Ďalej je to farmaceutický priemysel, či už vo výrobe a vývoji liekov alebo v laboratóriách ako súčasť výrobného procesu. Vlastne my sme ako jediná fakulta, ktorá vyučuje technológiu liekov, kde sa vyvíjajú liekové formy a pripravujú nové formulácie. Môžete byť súčasťou distribučných spoločností, častokrát sú to farmaceuti ako garanti celej logistiky a prácu nájdete aj v rôznych regulačných orgánoch a iných autoritách, ako je napríklad ŠÚKL a iné. Farmaceuti sú súčasťou aj prípravy legislatívy, ktorou sa vlastne riadi celý zdravotnícky sektor a takisto sú nezastupiteľní v zdravotných poisťovniach. Časť absolventov ostáva pôsobiť vo vede a výskume či už na Slovensku alebo v zahraničí, to už je na vás. Tuto môžete vidieť naše pracoviská, ktoré na fakulte máme. Máme teda 11 katedier, ale okrem toho máme napríklad aj vlastnú záhradu liečivých rastlín, máme toxikologické antidopingové centrum, máme 2 lekárne, fakultnú a univerzitnú, máme vlastnú knižnicu a tu môžeme ešte dodať, že na katedre jazykov si vlastne počas štúdia viete spraviť certifikát, ktorý je medzinárodne uznávaný UNICERT, či už z anglického alebo z nemeckého jazyka. Aké máme aktivity na fakulte, čiže okrem toho štúdia sa môžete zapájať aj na takýchto aktivitách rôznych, ktoré organizuje buď fakulta, alebo nám s tým aj pomáha Slovenský spolok študentov farmácie. Ak neviete, kto alebo čo to je, tak určite sa na zápise na štúdium o tom dozviete niečo viac. Ja vám poviem aspoň takto v skratke, sú to teda naši študenti farmácie a sú takí aktívnejší a snažia sa vymýšľať rôzne aktivity pre študentov. Zoradila som to teda tak, aby to bolo od začiatku semestra až po koniec semestra, čiže v septembri sa môžete tešiť na team building na Lodenici, v októbri máme zahraničný týždeň, v novembri možno nájdete nejaký poklad, uvidíte. V decembri máme kurz lekárenskej komunikácie, na čo vlastne potom nadväzuje v apríli súťaž majstrovstva lekárenskej komunikácie, čiže v decembri si skočíte na kurz a v apríli to tam všetko vyhráte. No a keďže v decembri sa už nám začína aj tak schylovať trochu k skúškovému obdobiu, tak je treba sa trošku vypnúť, zrelaxovať, ukludniť sa. Určite ten pozitívny vibe vám prinesie spievajúci Mikuláš, s ktorým si môžete spolu zaspievať, dá vám nejaký cukrík, dobre vám bude. No alebo potom sa môžete zúčastniť farm futsalu, čiže tam môžete prísť buď aktívne alebo pasívne, aby ste povzbudili svojich spolužiakov. Po skúškovom, samozrejme úspešne zvládnutom, vás čaká vo februári tabletka farmaceutov, tam sa odreagujete a zabudnete na celé skúškové. No a ako sa nám rozbehne semester, tak môžete ísť na deň mladých farmakológov alebo sa môžete zúčastniť v marci kariérnych dní farmaceutov, kde vlastne môžete nadviazať nejaké už kontakty s vašimi potenciálnymi zamestnávateľmi v budúcnosti. Ďalej tu máme v marci Slovenský deň obezity, Clinical Skills Event a napríklad v apríli je edukačný projekt ATIP, je to veľmi populárny projekt, ale pre vás ako pre prvákov asi ešte nie je až taký atraktívny, pretože je dostupný len pre študentov 4. ročníka. Dala som vám ho sem napriek tomu aj tak, pretože je dobré o ňom vedieť, lebo je to kapacitne obmedzené na 70 ľudí a teda veľmi rýchlo sa to vybukuje, takže je dobré, že o tom budete vedieť skôr, že také niečo je a budete vedieť, že si to máte vo 4. ročníku strážiť, aby ste sa rýchlo zaregistrovali. Tu sú tie spomínané majstrovstvá v lekárenskej komunikácii. Keď sa vám nepáči lekárenská komunikácia, môžete v apríli sa zúčastniť majstrovstiev v magistralite prípravy, čiže môžete si vyskúšať pripraviť nejaké tabletky a lieky. Ak vás viacej zaujíma veda, tak sa môžete zúčastniť v apríli študentskej vedeckej konferencie. No a znova sa blížime ku koncu semestru, takže čo, treba si oddychnúť, na to vám poslúži ples farmaceutov, na odreagovanie, oddych, no a potom tieto posledné 3, vlastne to sú aktivity, ktoré sú organizované celoročne. Či už je to teda vzdelávací projekt Chcem viac, alebo farmakvízy, no a ponovom máme teda aj také moderované diskusie na tému lekárenské paragrafy. Ak nie ste doma set a chcete spoznať svet s nami, tak pokojne môžete, my vám v tom radi pomôžeme.
a ešte sa teda popri tom aj niečo naučíte. Tušíte teda správne, ideme sa porozprávať o Erasme. V následujúcich 3 slajdoch uvidíte fotky od vašich budúcich spolužiačok a spolužiakov, ktorí sa vlastne Erasmu zúčastnili. Jedná sa konkrétne o pobyt vo Francúzsku, Malte a v Nemecku. Erasmus je hojne využívaný hlavne v posledných 3 rokoch štúdia, kde máte možnosť časť vašej povinnej lekárenskej praxe absolvovať v zahraničí, ako môžete vidieť aj tu, teda vaša spolužiačka absolvovala prax na Malte. Ak chcete teda vycestovať skôr, pokojne môžete. V podstate hneď v 1. ročníku už môžete absolvovať stáž v zahraničí a od 2. ročníka môžete ísť aj na pobyt v krajine, ktorú si teda vyberiete. Tu máte uvedený zoznam aktuálnych krajín, kam sa s nami môžete pozrieť. Každý rok sa tento zoznam aktualizuje. Aktuálne zoznamy spolupracujúcich pracovísk a univerzít nájdete vždy na našom webe o Erasme. Môžete s nami študovať, môžete sa s nami zúčastňovať rôznych podujatí a aktivít, môžete sa s nami venovať vede a môžete s nami objavovať svet. Budeme veľmi radi, ak si nás vyberiete a ak bude môcť teda vaša budúcnosť začať práve u nás. Na záver už len poviem obľúbenú vetu nášho pána dekana. Ešte chcem dodať, že som farmaceut a viem o liekoch všetko. Tešíme sa na vás v septembri.